Oslobodenie mysle od myšlienok. Naše myšlienky sú našou každodennou súčasťou. Nemusíme ich potláčať, aby sme mohli cvičiť mindfulness. Dôležité je naučiť sa vytiahnuť svoju myseľ späť z myšlienok. Ale ako sa zbavíš myšlienok, keď ťa už vtiahli? Toto cvičenie ponúka jeden spôsob, ako sa odpútať od týchto myšlienok a jednoducho ich nechať tak. Bez toho, aby si odsunul myšlienky alebo poprel ich prítomnosť. Môžeš si byť vedomý svojej mysle a zároveň zostať nepripútaný k myšlienkam. Posaď sa a zatvor oči. Všimni si energiu v tvojej mysli a tele. Môžeš si všimnúť, ako v nich spočíva energia tvojho dňa. Myseľ môže byť aktívna, telo sa môže cítiť vyčerpane, alebo si môžeš všimnúť trochu pretrvávajúcej úzkosti. Predstav si, že zatrasieš dekoračnou snehovou guľou. Vnímaj ju so všetkou tou energiou, ktorá víri okolo. Keď ňou prestaneš triasť, malé snehové vločky jemne padajú na zem. Predstav si seba ako túto snehovú guľu a každú snehovú vločku ako myšlienku. Týmto spôsobom sleduj, ako každá snehová vločka padá na zem. Nenúď sa rýchlo upokojiť. Nech sa to deje pomaly a prirodzene. Asi po minúte upriam svoju pozornosť na dých v tele. Vyber si jedno miesto na tele, kde je pre teba dýchanie jednoduché a prirodzené. Môže to byť stred hrudníka, brucho, ramena alebo nos. Sleduj fyzický pocit a prejav dýchania tela. Pozorovaním dýchu na niekoľko minút pomôžeš priviesť späť myseľ, keď zablúdi. Drž sa vizualizácie snehovej gule a keď sa myšlienky začnú vynárať, pozoruj, ako pomaly znovu padajú dolu. Po niekoľkých minútach sústredenia sa na dých, otvor svoje vedomie, aby si mohol pozvať svoje myšlienky do mysle a nechal ich padať ako snehové vločky. Namiesto návratu k dýchu, keď myseľ blúdi, si všimni, čo myseľ robí. Môžeš si všimnúť, že plánuje, fantazíruje, uvažuje, hľadá riešenia alebo si prehráva celé minulé zážitky. Čokoľvek pozoruješ, že myseľ robí, nechaj to tak. Keď rozpoznáš myšlienku, čo sa stane? Pokús sa myšlienku nepodnecovať, ale ani ju nepotláčať. Nechaj ju existovať a nechaj ju odísť samu. Pozri sa, či dokážeš sledovať, ako myšlienka prechádza svojou prirodzenou trajektóriou a opúšťa tvoju myseľ. Vráť sa k dýchu a trpezlivo počkaj, kým sa objaví ďalšia myšlienka. Všimni si ju, sleduj ju a znova sa vráť k dýchu. Pokračuj s prácou s vedomým dýchom a myšlienkami. Všimni si, keď sa stratíš v myšlienkach alebo keď tvoja myseľ nejaký čas blúdi. Ak sa objaví seba posudzovanie, pracuj s ním ako s ostatnými myšlienkami. Vnímaj ho ako snehovú vločku, ktorá dopadá na zem. Vždy sa môžeš na chvíľu vrátiť k dýchaniu v určitej časti tela, aby si sa uzemnil.